Hľa, zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude patriť celému svetu. Drahí priatelia, tieto slová zazneli pred viac ako 2000 rokmi v Betleheme. Povedal ich anjel, ktorý prišiel z neba, aby oznámil pastierom radostnú zvesť o tom, že sa na túto zem narodil Spasiteľ Ježiš Kristus. Čo urobili vlastne pastieri, obyčajní, skromní, jednoduchí ľudia? Vstali a pobrali sa do Betlehema, odišli od svojich stád, aby mohli privítať novonarodeného kráľa. Tieto slová, ktoré anjel adresoval pastierom, dnes adresujem, drahí priatelia, práve vám. Radosť. To je niečo, čo tak veľmi chýba nášmu svetu. Čo možno chýba aj nám samým. Radosť je niečo, čo by malo patriť do nášho života a predsa tam často nie je. Svet, v ktorom žijeme, nám túto radosť nemôže dať. On nám ju skôr môže a snaží sa vziať. A práve Vianoce, ktoré aj teraz prežívame, majú byť o tejto radosti. O radosti z toho, že láska sa narodila na tento svet. V čom vlastne má spočívať tá naša radosť? Azda v tom, že máme pár dní voľna? Azda v tom, že sa dobre najeme, že si niečo vypijeme? Azda v tom, že sme si rozdali darčeky, na ktoré o malú chvíľu zabudneme? Určite nie. Radosť, ktorú by sme mali aj počas Vianoc prežívať, a to je jedno, či sme veriaci, neveriaci alebo hľadajúci ľudia, tá má spočívať v prvom rade z toho, že v mojom vnútri je pokoj. Že moja duša sa teší z toho, že opäť som sa s niekým stretol. Že sme v kruhu rodiny. Že sme medzi tými, ktorí nás majú radi. Naša radosť má spočívať aj v tom, že možno sme urovnali staré spory. Zabudli sme na hnev, odložili sme nelásku, či dokonca nenávisť. Radosť má spočívať v tom, že dokážeme opäť k sebe nájsť cestu. Že sa dokážeme mať radi. Že dokážeme si navzájom povedať, ako sa ľúbime a ako nám na jednom či druhom záleží. V tomto má spočívať vianočná radosť a túto radosť nám nikto nevezme, ani pochabí svet, v ktorom žijeme, ktorý práve naopak od nás očakáva, že tú radosť do tohto sveta prinesieme. Dokážeme to? Bude aj počas týchto Vianoc na nás, kresťanoch, veriacich ľuďoch, vidieť, že sme boli v kostole, že sme dokázali privítať Krista, ktorý sa na tento svet narodil? Alebo Vianoce prejdú a pôjde všetko tak, ako išlo doteraz? Tak, ako anjel zvestoval radosť pastierom, tak ju, drahí priatelia, zvestujem aj ja vám. A z úprimného srdca vám želám, aby sviatky, ktoré prežívame, boli naozaj radostné. Aby to boli sviatky plné lásky, pokoja, šťastia, porozumenia a vzájomnej pohody.